si neviem predstaviť, že by som študovala niečo iné ako odpor zdravotnícky laborant. Toto štúdium a špeciálne štúdium na strednej zdravotníckej škole by som asi nezažila nikde inde. A keby si mám vybrať aj po 30. krát, verím, že by som si opäť a znovu vybrala túto školu a odpor zdravotnícky laborant. V tomto odbore sa naučím pracovať s rôznymi prístrojmi a nástrojmi v zubnej ambulancii, miešať blomby, starať sa o pacientov. Škola mi poskytla veľa nových kamarátstiev, spoznala som tu veľa nových ľudí a zažila som tu krásne zážitky. Takže v odbore farmaceutický laborant je pre mňa po predmete farmakológia určite najzaujímavejšia práca v laboratóriách, kedy si vlastne testujeme svoje nadobudnuté zručnosti v praxi a učíme sa pripravovať rôzne liekové formy alebo napríklad maste, čajoviny a iné prípravky. Okrem výborného uplatnenia aj zážitky na celý život, silné priateľstvá, nadobudli sme aj disciplínu a zodpovednosť, keďže pracujeme s ľudským životom. Pre mňa ako maséra poskytuje aj kurzy, ako je napríklad medová masáž, lávové kamene, bankovanie. V 3. ročníku poskytuje Erasmus, kde sa chodí do Talianska, Prahy, Portugalska a Nemecka. Čo by som odkázal môjmu mladšiemu ja, keby váhal ísť na túto školu? Určite by som mu povedal, neboj sa, choď do toho, bude to jedno z tvojich najlepších rozhodnutí v živote.